som chytil pero, neverili mi, že dokážem písať prísne rímy na úrovni hip-hopovej tonáže. Tak poďte milí moji, nech mi to niekto ukáže, že vás potopím aj bez primitívnych urážek. Teraz prišiel čas dať rýchlo štepu forsáže, zarepovať chlapcom najdokonalejšie pasáže. Moje umenie ti nielen po hrdosti poskáče, je mi jedno, či máš teplaky alebo kapsáče. Moja slovná zásoba po zemi vety rozháže, deti budú skákať, jak majster slova prikáže. Nebol by to boj bez zbytočných prekážiek, ja postupujem do finále, ty padáš do baráže. Pravím rovne, mierim trefne tak, jak zákon káže. A chce so mnou superiť, tvoj rap musí mať zážek. Strieľam presne jak z 9 mm ráže. Môj rap je bez udania akejkoľvek gáže. Berem slovo z úst, tak tomu vravím krádež. Robím to pre teba, seba a pre dnešnú mládež. Môžeš byť Karol Gott alebo sám pápež, uznaj, že iba s kvalitou rekordy zlámeš. Je tu ešte niekto, kto sa zbytočne táže, nech predstúpi pred dav, nech sa rapom preukáže. Jak nadúpaná flow, slova do mašiny sáže. Klobúk dolu každému, čo to dáva vážne. Moja veta spôsobí farebný stav bestia, že mám receptory, nielen tebe ústa rozviaže. Štýl repu ťa namotá, veď aj hluchý pozná, že moje slohy majú pohyb, hybu sa jak rozkážem. Život ma naučil, jak ustáť hromadu porážiek, jak sa dostať z každej zapeklitej skrumáže. Nech ma niekto skopne, nech mi môj rap zakáže, nech si počka na výbuch najsilnejší detonáže. Bratu, jak sa vraví, bez práce nie sú koláče. Môj rap sú čisté obrazy a nezlepené koláže. Riadky, čo sú nahé, jak dievčatá z nuda pláže. Riadky, čo sú čisté, jak všetky knižné tiráže. Metafory sú pre mňa jak pre otroka plantáže, pre maliara sochára výstavy vernisáže. Tu máš vychutnať si moje štúdiové stopáže. Pýtam sa, kto ste a či máte na to dosť guráže, pretože iba silný raper poukáže, v čom je sila vety a jej štruktúra montáže, aby dokázala uniesť riadky, čo sú odvážne. Môj rap nikdy nemal príchuť arbitráže. Všetkým raperom posielam tieto masáže. Moje vety to sú rapy nejak inak, pravda, že moja veta nemá metal, nikomu nič nekáže. Moja veta patrí medzi podchody a pasáže. Tvoj Bohuš na produkcii AB. Repro Studio Masáže.